ale sme lovci a zberači a že tá naša genetika sa ani za tých niekoľko 100 000 rokov vôbec nezmenila, pretože za posledných 80 alebo 70 000 na tom vôbec nezáleží, sme sa nedokázali prispôsobiť tomu, aby naše telo zvládalo nadmerné pojedanie sacharidov, respektíve aj lepku. Takže toto je tá závažná vec, ktorá nás predurčuje k tomu, že určité veci nebudú fungovať, ak tam bude naložené do stravy množstvo sacharidov, množstvo lepku. To, aby ste vy nemuseli špekulovať, rátať a neviem čím všetkým sa zapodievať, je to celé veľmi jednoduché. Vrátiť sa na začiatok a rozmýšľať, alebo poviem, len sa na chvíľu zastaviť a zamyslieť sa nad tým, ako sa stravovali naši predkovia. Bolo to veľmi jednoduché. Bol tam nejaký zdroj bielkovín, bol tam nejaký zdroj tuku, ktorý v podstate bol gro toho stravovania a počas toho roka bol k dispozícii nejaký zdroj sacharidov, ktorý pochádzal hlavne z ovocia,